A sme znovu. Nedá mi nepripomenúť jedno heslo, ktoré povedal víťaz a hlavný veliteľ Jozef Stalin. Povedal, keď zomrie jeden človek, je to tragédia. Keď zomrie milión ľudí, je to štatistika. Páni, toto povedal Jozef Stalin. Takže aj to boli straty pri dovtedy najtvrdších bojoch, aké boli zaznamenané. Bolo iba v Sovietskom zväze vyše 100 miest a 70 000 dedín zrovnaných so zemou. Ďalšie boli veľmi ťažko poškodené alebo vypálené. Priatelia, máme tu prvé prenasledovanie, to znamená Jak-3 a Messerschmitt vpredu. A už je tu vzdušný súboj a samozrejme podpora dvaja, takže pozemné boje, ale aj vzdušné boje, priatelia. A vidíme záblesky a vidíme veci, čo sa to tam deje na zemi. Karta sa obracia, sovietskí vojaci preberajú moc nad bojiskom, ale nemecká Luftwaffe podporuje vzdušnými bojmi. Vzdušná podpora bola veľmi podstatná a potrebná, priatelia, takže vidíme to, čo sa mohlo diať pred 70 rokmi na našej oblohe. Pre vašu informáciu, v Nemecku prišlo o život asi 7,5 milióna ľudí. Došlo k totálnemu zničeniu územia Nemecka, zničeniu priemyslu, ciest, boli úplne zničené nemecké veľkomestá a ich infraštruktúra. Vážení priatelia, dostávam hlásenie, lietadla nám vypratajú boisko a sa vraciame o 70 rokov späť, priatelia. Ale spieva nám národná umelkyňa a veľmi známú pesničku, Moldavanku, takže priatelia, boje pokračujú ďalej. Často думал Vážení priatelia, toto je vojna, toto je Retro Sky Team. 6. maj 2016, priatelia. Toto je vojna, toto je Retro Sky Team. Letisko Košice. Vážení priatelia, všetky letecké prostriedky, ktoré sú k dispozícii, sú vo vzduchu. To znamená prieskumné lietadlá, transportné letectvo, stíhacie letectvo. Samozrejme, všetko vo vzduchu podporuje postup Wehrmachtu, respektíve
Červenej armády a Wehrmacht je na ústupe. С праздником вас, дорогие мужчины! Priatelia, čo dodať? Stmieva sa, ale boje pokračujú ďalej. Retro Sky Team Košice. Vo vzduchu, na zemi, kluby vojenskej histórie, priatelia. Fantastické pútavé ukážky. Povedzme si niečo o sovietských pilotoch, takže Alexander Ivanovič Pokryškin, veľké letecké ESO, ale samozrejme aj Erich Hartmann, nemecké stíhacie ESO a vidíme, priatelia, zasiahnuté lietadlo, sovietské lietadlo zasiahnuté, dymová stopa ukazuje trajektóriu letu, priatelia, takže je to tu pravá vzdušná vojna. Ako som vám avizoval, je to tu, priatelia. Калинка моя, сатуя, маленька, маленька моя. Priatelia, ďalšie pyrotechnické efekty a samozrejme všimnite si záblesky na koreňoch krídel lietadiel. To znamená, disponujú kanónovou výzbrojou. Takže ďalej lietame a ďalej bojujeme. Je to tu. Toto je vojna. Toto je Retro Sky Team. Letisko Košice 6. maja 2016. A nebo nad letiskom sa nám zausťuje, priatelia. A ďalšia vzdušná podpora. Messerschmitt je naháňaný sovietským jakom. Očakáme zostrel a zozadu ho ešte istí sovietský Lavočkin, priatelia, takže takto to je. A máme tu prvý zostrel, priatelia, takže zostrelený Messerschmitt a samozrejme sovietský jak ho sleduje. Väčšinou sa jednalo o unikajúce chladiace zmesy, ktoré unikali z motora a vznikol požiar a lietadlo nenávratne bolo zostrelené. Takže aj
toto je letecký súboj, toto je výsledok leteckých súbojov, priatelia. Калинка моя, садынка. Takže priatelia, ďalšie zasiahnuté lietadlo a sovietské letectvo definitívne preberá.